No čauko, zase po dlhšom čase sa vidíme. Ja som rád, že sa zase môžem prihovoriť. Napadla ma jedna vec. Ľudia sa často pýtajú, na čom viazne nejaký neúspech, alebo čo je tá najväčšia alebo najhoršia vlastnosť, ktorá ľudí sťahuje. Predtým, ako sa k nej dostaneme, napadá ma taká jednoduchá myšlienka, veľa z vás ju určite pozná. Hovorí sa, že si priemerom 5 ľudí, s ktorými sa najčastejšie stretávaš. Z vlastnej skúsenosti musím potvrdiť, že je to viac ako fakt. Či už po finančnej stránke, nejakej vzťahovej, inteligenčnej a tak ďalej, proste je to fakt. Ale čo je ešte dôležitejšie, lebo tých ľudí nevždy ovplyvníš. Ale čo je dôležitejšie, sú to veci alebo činnosti, ktoré vykonávaš. Tvoj život je proste riadený tvojimi zvykmi a ty si nevyberáš, či nimi riadený bude alebo nebude. Ty si proste doslova ich otrokom. Jediné, čo si môžeš vybrať, či tie zvyky budú kladné, čiže pozitívne, alebo negatívne, alebo nejaké zlé. A taký najväčší zlozvyk, ktorý musíš vyrezať úplne s koreňou, ktorý ruinuje teba, tvoje ciele, celé rodiny, tento štát, možno dokonca tento svet, je blbá a sprostá lenivosť. Pokiaľ si lenivý, tak sa nikdy, ale nikdy nedopracuješ k žiadnym výsledkom, nikdy nedosiahneš finančnej slobody, nikdy nezanecháš po sebe nejaký odkaz alebo pomôžeš sebe a druhým ľuďom, proste na to zabudni. Ako prvé musíš vyťať od koreňov lenivosť. No a ako na to a čo ju spôsobuje, to už sa dozviete v našej VIP komunite. Takže ja sa s vami pre dnešok lúčim a uvidíme sa na budúce. Aby som nezabudol, be free. Čau.